V našom kúzelnom zimnom príbehu dnes uvidíte snehuliaka. Ahojte! Vtáčika. Ahojte všetci! Mikuláša. A ja sa veľmi teším, že sa stretávame, kamaráti. Elfku. Ahojte, kamaráti! Kapríka. Jej, ahojte, kamaráti. Vianočný stromček. Ahojte! Mňau. Ahojte, kamaráti. Kocúrika. Ahojte. Kráľovnú vločku. Volajte ma prosím iba vločka. A Haničku a Murka. Murko! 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 Vieš čo? Mám pre teba novinku. Existuje také kúzlo, ktorým privoláme kráľovnú vločku. Ona nám pričaruje zimu. Miau, miau, miau. Veru, vieš čo? To kúzlo. Som sa naučila. Čo povieš? Skúsime ju privolať? Dobre, tak ja to kúzlo zaspievam. Murko, dúfam, že nám to vyjde. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Poďme na to. Miau, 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 miau. Vločka, vločka čarovná, mocná zimná kráľovná. Vločka, vločka čarovná, mocná zimná kráľovná. Kúzlo zimy prinies nám, zažiar ako drahokam. Vločka, vločka čarovná, mocná zimná kráľovná. Nič? Miau. Nič? Ako to? Nič. Miau. No ale v čom môže byť problém? Miau, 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 miau. Čo je? Máš nejaký nápad, Murko? Miau. Murko? Miau. Jasné. Veď ja som zabudla použiť kúzelnú paličku. Miau, miau. Vieš čo, Murko? Ty budeš čarovať s paličkou a ja budem odriekať kúzelné zaklínadlo. Ideme na to. Vločka, vločka čarovná, mocná zimná kráľovná. Kúzlo zimy prinies nám, zažiar ako drahokam. Vločka, vločka čarovná, mocná zimná kráľovná. Murko prichádza. Volajte ma prosím iba vločka. Budeme kamaráti? Áno. To je výborné. Ja som sa na vás veľmi tešila. A ja mám veľmi rada deti. A samozrejme aj zvieratka. A rada spievam a tancujem. Kamaráti, mohli by sme si ešte raz zaspievať tú pesničku, ktorou ste ma privolali? Samozrejme. Poďme na to. Vločka, vločka čarovná, mocná zimná kráľovná. Vločka, vločka čarovná, mocná zimná kráľovná. Kúzlo zimy
zábava. Ďakujem za krásnu pesničku, kamaráti. Nemáš za čo. Aj my ti ďakujeme, milá vločka. Dobre, opýtam sa. Milá vločka, nás vlkom by zaujímalo. Čo by nás zaujímalo? Počkaj, spýtam sa. Nás by zaujímalo, či máš naozaj kúzelnú moc. Ale samozrejme, veď som predsa vločka. Tak to je skvelé. Vločka, zostaneš tu chvíľu s nami? Veľmi rada. Super. Kamaráti, ak chcete, pomôže vám prežiť zimný príbeh. Súhlasíte? No, my s Múrkom určite súhlasíme. No, áno. To je výborné. To bude skvelé. Verím, že potešíme kopec kamošov a kamošiek. Tak to určite, áno. Už sa teším, s kým všetkým sa dnes stretneme. Áno. Jej, aj my sa tešíme. Počkaj, mne sa zdá, že už k nám niekto ide. Presne tak, Hanička. Je to prvý host nášho zimného príbehu. Je veľký a bielý. Poďme sa na ňo pozrieť. Ráno stál, čiapku sivú, hlavu krivú a fajku vám v ústach mal. V košielke neborák, čože je to za panák? Zasmiala sa mladá chasa, jaj, veď je to snehuliak. Stál, čiapku sivú, hlavu krivú a fajku vám v ústach mal. V košielke neborák, čože je to za panák? Zasmiala sa mladá chasa, jaj, veď je to snehuliak. Hop, sasa, kam dolu blieškom, veselo sa sankovať. Hop, sasa, kamarát, poďže sa ty s nami hrať. Hádzať snežkom dolu blieškom, veselo sa sankovať. Ahoj, snehuliači. Yeah. Juhu! Takže prvým hosťom nášho zimného príbehu je snehuliači. To je skvelé! Ten predsa nemôže chýbať. Ale aby sa s nami snehuliačik mohol aj porozprávať, musím najskôr vyriecť jedno zaklínadlo a darovať mu hlas. Jej! To bude super! Jupi! My s Murkom sa s ním veľmi radi porozprávame však. Tak poďme na to. Čári, mári, lári, fár, príjmi tento veľký dar. Simsalabom, simsalabim, hovor hlasom človečím. Ahojte, kamaráti! Ahoj!
Ahojte. Miau. Ozajstný živý snehuliak. To je výborné však. Skvelé. Je úžasné, že sa spolu môžeme pozhovárať. To je. A to všetko vďaka vločkinmu zaklínadlu. Kamaráti, preto som tu, aby sme prežili krásny zimný príbeh a aby sme sa s našimi zimnými hostiami mohli aj porozprávať. Áno. Veľmi sa teším, že sme si spolu zatancovali. Snehuliačik, a nebola ti zima? Veď nemáš ani teplú bundu alebo kabát, ani čiapku. Nebojte sa, kamaráti. Nebola. Veď som snehuliak. Veď bez zimy a bez snehu by som tu nemohol byť. Presne tak. Veď snehuliak bez zimy a zima bez snehuliaka. No to si ani neviem predstaviť. Ani ja. Ani ja. A ani tento klobúk nemám kvôli zime. Nie. Nie, ale preto, že chcem byť fešák. Fešák. A to sa ti aj podarilo, snehuliačik. Áno. Ďakujem. Veru, podarilo. A snehuliačik, nechcel by si tu zostať ešte chvíľu s nami? Máme aj pesničku o Sniežiku. Samozrejme. Dúfal som, že mi to ponúknete. Tak poďme na to, kamaráti. Sniežik sa nám chumelí, zima je zimička. Polia lúky vybieli, zapadne cestička. Bielučky, snežík nám padá, jedna vločka, druhá vločka do vlasov sa dá. Na snež nám, na nič nečakaj, bielou farbou namaľuj nám celúčky náš kraj. Prikry svojou perinou celý kraj náš milý, veď sme sa už na teba tak veľmi tešili. Preletí guľovačka, zábava je pre všetky deti. Vysoký kopec pohľadaj, vezmi bobby, sánky, lyže, dolu sa šmíkaj. Padaj snežík, padaj nám, tešia sa ti deti, naša pieseň radostná v ústretí ti letí. Zober si šál, rukavice, neboj sa ty fujavice. Cencú lesku spohľadať, každú vločku preskúmať. Niekto nám tu ešte chýba, bez neho to nie je zima. Oranžový maňufáčik, usmievavý snehuliačik. Snežík sa nám chumelí, zima je zimička. Polia lúky vybieli, zapadne cestička. Prikry svojou perinou celý kraj náš milý, veď sme sa už na teba tak veľmi tešili. Padaj snežík, padaj nám, tešia sa ti deti, naša pieseň radosná v ústretí ti letí. Jaj, tak takto má vyzerať poriadna zima. Sneh, sánkovačka, lyžovačka. A snehuliak. Presne tak. Naozaj som si to tu s vami užil, kamaráti, ale už sa pomaličky poberiem. Už to je škoda. A kam máš teraz namierené, snehuliačik? Idem sa pozrieť, ako sa darí mojim kamarátom snehuliakom. Ti mrkvá nechýba, alebo gombíky. Pre snehuliakov sú to všetko veľmi dôležité veci, no... Áno, to určite sú. A nech sú všetci takí fešáci ako ty. Ďakujem, Hanička. Majte sa tu pekne, kamaráti. Ahoj, ahoj. Ešte sa uvidíme. Vločka. Áno? Vieš, že som sa prvýkrát zhovárala so snehuliakom a naozaj som si to užila. To preto, že so snehuliakmi je vždy zábava. To áno. No a kamaráti, aj vy si v zime staviate snehuliakov? Áno, jasné.
No, takého veľkého, Murko. No, to je skvelé. Ste šikovní. Kamaráti, myslíte si, že sú v zime všetci takí veselí ako vy? No. Myslíte si, že sú nejaké tvory, ktoré potrebujú pomôcť? Nejaké zvieratka napríklad? No, napríklad zvieratka. Uh-huh. Keď padá sneh a všetko prikrie, tak niektorým zvieratkám chýba potrava. Napríklad vtáčikom. Áno, napríklad aj vtáčikom. A vtáčik bude ďalším hosťom nášho zimného príbehu. Tak ho príbehu. Dobre. Padá snežik bielučky na polia i na lúčky, na záhrady, na lesy, vtáčik malý, kdeže si? Tu na dvore bývam, pod strechou sa skrývam. Zima mi je hu hu hu, vám teplúčko v kožuchu. Neboj sa ty, vtáčatko, každé dobré dieťatko postará sa o teba, dá ti zrna aj chleba. Padá snežik bielučky na polia i na lúčky, na záhrady, na lesy, vtáčik malý, kdeže si? Tu na dvore bývam, pod strechou sa skrývam. Zima mi je hu hu hu, vám teplúčko v kožuchu. Neboj sa ty, vtáčatko, každé dobré dieťatko postará sa o teba, dá ti zrna aj chleba. Čvirik, čvirik, čvirik. Ahoj, vtáčik. Ahoj. Čvirik, čvirik. My máme radi vtáčikov, však, Murko? Čvirik. To je výborné, Hanička, pretože vtáčiky tiež patria k zime. Ale, aby sme sa aj s ním mohli porozprávať, musím opäť vyriecť svoje zaklínadlo. Čvirik, čvirik. Áno, áno. No, tak poďme na to. Poďme, poďme. Čári, mári, lári, fár, príjmi tento veľký dar. Simsalabum, simsalabim, hovor hlasom človečím. Ahojte, kamaráti. Ahoj. Ahojte všetci. Miau, miau. Čvirik, čvirik, čvirik. Wow. Úžasné. Opäť to funguje. Veru, áno. Veľmi sa teším. Ďakujem vám, že ste sa o mňa postarali, kamaráti. To bola maličkosť. Ó, nie, milá Hanička. My vtáčiky si s malým zobáčikom nevieme nájsť pod zimnou prikryvkou jedlo a preto sme veľmi vďačné ľuďom, ktorí sa o nás starajú. A ja som vďačný vám. My to robíme radi. Najčastejšie sypeme vtáčikom do búdky slnečnicové semienka, vieš? Mňam, slnečnicové semienka, je mám veľmi rád. Určite vás prídem v zime navštíviť a pochutnať si na nich. Teda, ak môžem. Budeme sa veľmi tešiť. A ja sa budem tešiť, Hanička. A teraz už letím za svojimi kamarátmi. Odovzdať im skvelú správu, že sa už nemusia báť zimy, lebo je tu kopec detí, ktoré sa o ne postarajú. Ahojte a ďakujem. Šťastnú cestu, vtáčik. Ahoj. Ahoj. Človek sa dozvie toľko zaujímavých vecí, keď sa porozpráva s vtáčikom však. Presne tak. Aj keď je zima moje úplne najobľúbenejšie ročné obdobie, tak... Je pravda, že niektoré zvieratka potrebujú pomôcť, aby im nebola zima. Áno, alebo aby neboli hladné. No presne tak, Murko.
Ale je výborné, že toľko detí zvieratkám pomáha. To áno. A viete, že máme jeden zimný sviatok, kedy sú odmeňované všetky dobré deti? My to vieme. My sme zatiaľ každý rok dostali odmenu. A viete, aký je to sviatok? Mikuláš! Presne tak, je to Mikuláš. A ako sa chystáte na príchod Mikuláša? My si napríklad čistíme čižmičky. To je výborné, Hanička. Myslím, že to robí veľa detí a určite im dáva Mikuláš do čižmičiek aj odmenu. No a veru tak. Čižmičky tu máme, tak to by snáď aj mohol prísť medzi nás. Tak dúfam, ale počula som, že má tiež rád pesničky, tak mu skúsme zaspievať a uvidíme. My máme jednu o Mikuláškovi. Výborne. Tak poďme na to. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti modlitbičku. Zlož tú svoju plnú tašku, daj nám z darov tvojich trošku. Či koláča makového, či koníka medového. Veď ty svätý Mikuláš veľa dobrých darov máš. Veď ty svätý Mikuláš veľa dobrých darov máš. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti modlitbičku. Zlož tú svoju plnú tašku, daj nám z darov tvojich trošku. Či koláča makového, či koníka medového. Veď ty, svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Veď ty, svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. A dám vám aj darček. Ahoj, Mikuláš. Ahoj. Ahojte, kamaráti. Počkaj, odložím vám darčeky. Aj tebe, Hanička. Ahoj, Múrko. My sa tak veľmi tešíme, Ujo Mikuláš, že si ďalším hosťom nášho zimného príbehu práve ty. Áno, sme veľmi radi. A ja sa veľmi teším, že sa stretávame, kamaráti. Vieš, my s Murkom máme veľmi radi tvoj sviatok, Mikuláš. Ó, a ja vás s radosťou každý rok odmením. Áno, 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 to je výborné. Tak to znamená, že sa naozaj pekne správate. Áno, áno, áno. A vôbec nevymýšľate. Nevystrájate. Milá vločka, deti predsa môžu trochu vymýšľať a aj vystrájať. To vôbec neznamená, že sú zlé. Že nie, že nie. Ja najradšej odmeňujem úplne všetky deti. Úplne s tebou súhlasím. Každé dieťa si na Mikuláša zaslúži odmenu. Miau, miau. Aj každé zvieratko. Áno, Murko. Každé dieťatko, aj zvieratko. Ináč, my s Murkom sa už chystáme aj na Vianoce. Aj tie máme veľmi radi však. Naozaj? Ale Ježiško nosí darčeky naozaj v úplnom utajení. Takže dnes za nami asi nepríde. Nie. Veru, nie. Ale skúsim ísť zavolať aspoň jedného, alebo jednu z jeho pomocníkov, dobre? Dobre. Počkajte tu a čo skoro dám vedieť, čo som vybavila. Tak ja letím. Ahoj. Ahoj. My sa tešíme, že tu s nami ešte chvíľočku ostaneš, milý Mikuláš. S radosťou, Hanička. A
ty máš rád Vianoce? Samozrejme, veď Vianoce sú krásne obdobie v roku. Vtedy už mám voľno a tak môžem oddychovať. Tak si poď s nami zaspievať pesničku, ktorej sa spomínate obaja. Aj Ježiško, aj ty, Mikuláš. Myslíš na rolničky? Áno. Šikovný Múrko. Viete, že je to aj moja obľúbená pesnička? Aj naša, aj naša. Tak poďme, poďme na to. Poďme. Hurá, už je sneh. Rozlieha sa smiech. Deti kričia, zvonček znie, biele mámenie. Hurá, už je sneh, rozlieha sa smiech. Deti kričia, zvonček znie, biele mámenie. Sneh je vôkol nás, svetu dáva jas. Ozýva sa zvonenie, zima je tu zas. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký, a či Mikuláš? Rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Piesne našej Haničky, Vianoce a sneh. Zvonček z detských čias ozýva sa v nás. A tých, čo už dospeli, vráti v čase zas. Zvoň len zlahúčka, stačí chvíľočka. Spomienka na rolničky rozžiari očká. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký, a či Mikuláš? Rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Piesne našej Haničky, Vianoce a sneh. Upiecť koláčik zvládne aj žiačik. Zahalí ho do cukru ako obláčik. Choďme do vníčka, rozjasní líčka. Zo stromčeka zacinká malá rolnička. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký, a či Mikuláš? Rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Piesne našej Haničky, Vianoce a sneh. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký, a či Mikuláš? Rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Piesne našej Haničky, Vianoce a sneh. Jaj, to bola výborná zábava. Veru, bola. A prišla Ježiškova pomocníčka. Ahoj. Ahojte, kamaráti. Vítaj medzi nami, milá elfka. Veľmi sa tešíme, že si medzi nás prišla. A ja sa teším. Výborne sme si spolu zatancovali, kamaráti. Som rád, že sme sa aspoň na chvíľu videli. Pozdrav odo mňa Ježiška, dobre? Samozrejme, bude veľmi rád. Ďakujem ti, milá elfka. Ja sa už pomaly poberiem. Naozaj, škoda, to už musíš ísť. Veru, áno. Ďakujem ti. A podám ti aj vrece? Áno, takmer som zabudol. Ešte mi v ňom ostali nejaké darčeky, ktoré musím rozdať. Tak šťastnú cestu a nezabudni nás opäť navštíviť. Veľmi rád, Hanička. Ako každý rok. Ahojte. Ahoj. Ozajstný Mikuláš. To teda bolo stretnutie. Tešíme sa, že ty tu s nami ešte chvíľočku ostaneš, milá elfka. A ja sa teším. Ja sa rada zabávam a som šťastná, že som si tu s vami mohla zatancovať. Ide ti to naozaj výborne. Ďakujem. A
čo ešte rada robíš? Samozrejme, rada pomáham Ježiškovi pri príprave darčekov. To mám najradšej. Naozaj? Naozaj. A ešte rada pečiem koláče. Aj vy pomáhate s vianočným pečením? Áno, áno, my veľmi radi pomáhame. A keď teda... Pri pečení musí Murka dosť strážiť, aby nezjedol všetko, čo má ísť do koláča. No, Murko, ty si takýto maška. A keby som nedala pozor, pohľadal by aj celé vajcia. Čože? Celé vajcia? No tak, to sa na to vaše pečenie musím prísť pozrieť. Určite je to veľká zábava. To teda je. Určite príď. Prídem, ale teraz sa už s vami musím rozlúčiť. No, mám ešte veľa príjemných povinností spojených s prípravou Vianoc. To je veľmi dôležité. To je? Tešíme sa, že si prišla aspoň na chvíľočku. A ja sa teším, tak... Ahojte, kamaráti! Ahoj! Škoda, že musela odísť. Ale... Necítiš niečo, Murko? Zdá sa mi, že cítim taký rybací puch. Poďme sa na to pozrieť. Otec rýbu dnes na svítaní, už si pekne plává doma vo vani. Sem tam hodí chvostom, sem tam spraví čľup, len sa rybka moja, len sa pekne kúp. Sem tam hodí chvostom, sem tam spraví čľup, len sa rybka moja, len sa pekne kúp. Otec rýbu veľkú ako slon, rybinou a sviatkom vonia celý dom. Od rána sa vyspe stromček likoce, kúpil otec rýbu, veď sú Vianoce. Od rána sa vyspe stromček likoce, kúpil otec rýbu, veď sú Vianoce. Ďalším hosťom nášho zimného príbehu? To je paráda! Ani ten predsa nemôže chýbať. Ale, aby sme nezabudli, na to, aby sme sa s ním mohli aj porozprávať, musím opäť vyrieť naše zaklínadlo. Jasné, ja som takmer zabudla. Tak to preto, že ani Elfku, ani Mikuláša nebolo treba začarovať. Oni predsa bežne rozprávajú. Ale kaprík nie. Tak poďme na to. Čári, mári, lári, fár, príjmi tento veľký dar. Simsalabim, simsalabim, hovor hlasom človečím. Jej, ahojte, kamaráti. Ahojte! Miau! To bola taká výborná pesnička, ale tak rýchlo uplávala. No, pretože je taká bláznivá. Nemohli by sme si ju zaspievať ešte raz? Ja som za, ja som tu nebola. Odprevádzala som Elfku k východu a tak som si s vami ani nestihla zatancovať. Jasné, keď ide o tancovanie, aj my s Murkom sme vždy za. To je výborné, ďakujem. Tak teda poďme na to. Poďme. Kúpil otec rýbu dnes na svítaní, už si pekne plává doma vo vani. Sem tam hodí chvostom, sem tam spraví čľup, len sa rybka moja, len sa pekne.
chvostom, sem tam spraviť žup. Len sa rybka moja, len sa pekne kúp. Kúpil otec rybu, veľkú ako slon, rybinou a sviatkom vonia celý dom. Od rána sa vyspe stromček likoce, kúpil otec rybu, veď sú Vianoce. Od rána sa vyspe stromček likoce, kúpil otec rybu, veď sú Vianoce. Juj, perfektne som si zatancoval. Super! Aj my sme si výborne zaplávali. Čakujú! Musím vás pochváliť, všetci výborne plávate. Kaprik, a ty kde najradšej plávaš? Najradšej plávam v jazerách a riekach. Tam, kde je bahnité dno, to mám rád. Tam si hľadám aj papanie. Zaujímavé. Ja nemám veľmi rada bahno, takže sa asi radšej okúpem vo vani ako v jazere. Vážne? Tak to ja sa zase radšej kúpem v jazere ako vo vani. Ja tiež asi radšej vo vani. Hlavné je, že sa radi kúpete. Ešte tu máme aj tretiu možnosť. Murko si myslí, že sú aj deti, ktoré sa radšej nekúpú. Vôbec? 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 Tak dúfam, že ich nie je veľa. Aj ja. Kamaráti, možno sa niektorí neradi kúpete. Ja však bez vody byť neviem. Mojim šupinkám už chýba voda. Musím sa s vami rozlúčiť. To je škoda, Kaprík. Bola s tebou veľká zábava. Aj s vami, kamaráti. A príďte ma niekedy pozrieť. Určite prídeme. Ahojte. Ahoj, Kaprík. Ahoj. To bol naozaj veľmi veselý, Kaprík. Vločka? Ano? A kto sa k nám pridá teraz? Nie. Hádajte, kamaráti. Dobre. Dám vám nápovedu. Je to pichľavé. Pichľavé? Je to zelené. Zelené. A nachádzame pod ním darčeky. Stromček. Máte pravdu. K Vianociam určite patrí aj vianočný stromček. Samozrejme. Bez neho by sme nemali pravú vianočnú atmosféru. Tak spolu jeden takýto stromček privítajme, dobre? Jasné, poďme na to. Vyrástol nám stromček v izbe pod oknom, ihličím a sviatkom vonia celý dom. Striebro hviezdičiek sa na ňom ligoce, aby každý vedel, že sú Vianoce. Aké sú to zvesti, aké noviny, roztrhli sa v mrákoch biele periny. Keď nám hlavky nôcka spánkom omoce, bude sa nám snívať, že sú Vianoce. Vyrástol nám stromček v izbe pod oknom, ihličím a sviatkom vonia celý dom. Striebro hviezdičiek sa na ňom ligoce, aby každý vedel, že sú Vianoce. Aké
sú to zvesti, aké noviny. Roztrhli sa v mrákoch biele periny, keď nám hlavky nôcka spánkom omoce, bude sa nám snívať, že sú Vianoce. Čakala, že ďalším hosťom nášho zimného príbehu bude vianočný stromček. Ale tak, aká by to bola zima, ak by v nej chýbali Vianoce a v nich zase vianočný stromček? Bola by to trochu smutná zima. A preto je tu teraz s nami. Ale, aby sme sa s ním mohli porozprávať, musím opäť vyriecť naše zaklínadlo. Vločka? A čo keby sme aj my s tebou odriekali to zaklínadlo? Veď už ho asi vieme naspameť. Jamurko! Super, tak to skúsme teda spolu. Áno, skúsme. Poďme na to. Juhu! Čari, mari, lari, far, primi tento veľký dar. Simsalabim, hovorila som človečí. Jej, ahojte kamaráti. Juhu, dokázali sme to spolu. Ahojte. Ahoj, stromček. Kamaráti, ďakujem vám, že ste ma oživili. Nestáva sa mi často, že sa môžem porozprávať s deťmi. A nám sa zase nestáva často, že by sme sa mohli porozprávať s vianočným stromčekom. Vlastne dnes je to poprvý raz, však, Murko? Aj u mňa. Aj ty máš rád Vianoce? Oho, samozrejme. A ako? A čo najviac? Úplne najradšej mám, keď ma ľudia začnú zdobiť. Každou jednou ozdobou som krajší a krajší. A veľmi sa mi to páči. Aj my s Murkom radi zdobíme vianočný stromček. Najradšej čokoládkami. Aj tie mám rád, kamaráti. A aby vám ostal stromček aj po mojom odchode, jeden som vám priniesol. To naozaj? Naozaj! Pomôžem ti ho priniesť? Budem rád. Poďme po ňo. Poďme. Murko, to je skvelé. Budeme mať vlastný vianočný stromček. Nech sa páči. Páči sa vám, kamaráti? Ten je krásny. To som rád. Teraz, keď máte svoj vianočný stromček, môžem pomaly ísť. Ďakujeme, že si nás navštívil. A hlavne ti ďakujeme za tvoj nádherný darček. S radosťou, kamaráti. A nezabudnite si vyrobiť ozdoby na váš vianočný stromček. Určite ho veľmi potešíte. Ahojte, kamaráti. Ahoj, maj sa krásne. Ahojte. Škoda, že odišiel. Ale bolo od neho veľmi milé, že na nás myslel a nechal nám tu tento krásny vianočný stromček. To áno, to áno, to áno. Aj vy máte doma vianočný stromček? Áno. A máme na ňom aj krásne farebné svetielka. Farebné sú krásne. Ale mne sa páčia aj biele. Tie sú ako sneh. Aj také sú krásne. Vločka? Áno? Nejdeme sa pozrieť, či pod tým novým vianočným stromčekom nenájdeme nejaké prekvapenie? Samozrejme. A ja som zvedavá. Poďme na to. Je tu zima, chystáme ovládky na vianočné sviatky.
salát, koláče aj ryba. Už len stromček chýba, tam darčeky budú hľadať všetky deti. A my tiež! Pozor, tmenie, stromček ožíva, je to taký trik. Žiadne kľúzla, len sa v ňom skrýva malý kocúrik. Vybral si nás, už budeme spolu, navždy patrí k nám. Sadneme si k vianočnému stolu, nikto nie je sám. Vie to, každý je to navždy. Mať doma zvieratko, to nie je nakrátko. Štedrý večer máme krásny, už sme spolu šťastní s kocúrikom, našim malým chlpáčikom. Ňu, ňu, ňu! Pozor, tmelý stromček ožíva, je to taký trik. Žiadne kľúzlo, len sa v ňom skrýva malý kocúrik. Vybral si nás, už budeme spolu, navždy patrí k nám. Ďalším hosťom nášho zimného príbehu je kocúrik. Lebo kocúrikov nikdy nie je priveľa. Však, Murko? Súhlasím, Hanička. Ale vieš, čo nás teraz ešte naposledy čaká? O, áno. Zaklínadlo. Môžeme ho znova s tebou odriekať? Samozrejme. Veď už ho viete na spameť. Áno. Tak poďme na to. Čarimári, larifár, prí tento veľký dar. Simsalabim, simsalabim, hovorila som človečí. Miau, ahojte kamaráti. Ahojte, ahojte. Miau. Tak to opäť vyšlo. Ahoj, kocúrik. Sme šťastní, že si nás vybral. Ahoj, kocúrik. Miau, ja som šťastný, že som vás našiel. A že ste si ma nechali. Miau. Ale to je samozrejme, kocúrik. Presne tak. My všetci máme veľmi radi mačičky. No, o mne snáď nikto nepochybuje. Ja mám svojho Murka úplne najradšej. No, a majú vaše mačičky a kocúrikovia radi vianočné stromčeky? Miau, lebo ja ich mám veľmi rád. Výborne sa v nich jaší. Miau. To vidíme. Miau, miau. Miau. Viete čo? Tak si spolu zaspievajme ešte jednu pesničku o stromčeku. Jej, teším sa. Miau. Našťastie nám tu náš predošlý host nechal tento krásny vianočný stromček. Veru, tak poďme na to. Poďme. Svieť nám stromček jagavý, už sme všetci zvedaví, či je to darček a čo je v ňom. Cingilingi, cingilingi, bom. Či je to darček a čo je v ňom? Cingilingi, cingilingi, bom. Svieť nám vločka veselá, svet sa odiel do biela. Bláznivé vrabce škriepia sa s ním. Čim čarára, čim čarára, čim.
bláznivé vrabce, škriepia sa s ním. Čim čarára, čim čarára, čim. Svieť na stromček bielúčky, chytíme sa za ručky. Nech našim spevom znie celý dom, fidli, tidli, fidli, tidli, bom. Nech našim spevom znie celý dom, fidli, tidli, fidli, tidli, bom. Áno, bola. Miau, kamaráti, som taký šťastný, že som si u vás našiel domov. Aj my sme veľmi radi. My máme veľmi radi zvieratká, však horko. Zvieratká cítia, keď ich má človek rád. Vtedy sú veľmi šťastné. Tak na to nezabúdajme, dobré kamaráti? Murko, dúfam, že ty vieš, že ja ťa mám veľmi rada. Oh, máš veľké šťastie, Murko, že máš takú vernú kamarátku. To áno. Oh. A myslíte si, že by som si mohol vyskúšať svoj nový meký peliešok? Ešte som v takom nikdy nespal. Samozrejme. Pokojne si oddychni. Ďakujem vám, kamaráti. Miau, potom sa spolu ešte zahráme, dobre? Určite áno. Ahojte, kamaráti. Jej, no nie je zlatúčky. Hanička? Áno? No, vieš, že sa blížime k záveru nášho dnešného zimného príbehu? To naozaj? Naozaj. Ako sa vám páčil? Mne sa páčil veľmi. A kto sa ti najviac páčil, Hanička? Ty. Ja? Tak to je pre mňa naozaj česť. A Murkovi tiež ty. A ešte aj Snehulia. A čo keby sme si teraz jedného takého Snehuliaka postavili? Stavať si Snehuliaka? V tom sme my s Murkom najväčší odborníci. No tak ideme na to? Poďme na to! Postavím si Snehuliaka na najbližšom brehu. Postavím si Snehuliaka z bielučkého snehu. Jedna guľa, druhá guľa, tretiu navrch dám. A už stojí Snehuliačik a už stojí tam. Jedna guľa, druhá guľa, tretiu navrch dám. A už stojí Snehuliačik a už stojí tam. Košielku má Snehuliačik, čistúčku a bielu. Nos má z mrkvy, oči z uhlia, miesto ruky metlu. A keď deti uvidia ho, povedia si tak: pozrite sa, aký je to krásny Snehuliak. A keď deti uvidia ho, povedia si tak: pozrite sa, aký je to krásny Snehuliak. Ahoj, Snehuliak. Ahojte, kamaráti. Teším sa, že sa opäť vidíme. Prišiel si práve včas, keď sme sa chystali postaviť si Snehuliaka. Jej, áno? Áno. A ani sme ho nemuseli stavať, veď máme teba. Vždy rád vidím, keď si deti stavajú Snehuliakov. A ja verím, že si v zime každé dieťa postaví aspoň jedného Snehuliaka. To dúfam. Prídem sa na nich pozrieť. Príď. Aspoň si s nami zaspievaš naše zimné pesničky. Veľmi rád prídem, Hanička. Milá vločka,
Ďakujeme ti za to, že si k nám prišla a pomohla si nám prežiť krásny zimný príbeh s úžasnými hostiami, napríklad s naším snehuliačikom. Za to ti aj ja ďakujem, milá vločka. Ó, veď to bola pre mňa ohromná zábava. A dúfam, že si to ešte niekedy zopakujeme. To dúfam. A ja? A kamaráti, užívajte si ešte každý zimný deň a o rok sa uvidíme opäť, dobre? Dobre. Ahojte. Ahoj, vločka. Kamaráti, aj ja sa už pôjdem trochu schladiť. Budem sa na vás tešiť vždy, keď napadne kopa snehu. Dobre? Ahojte. Samozrejme, milý snehuliačik. Maj sa krásne a príď nás znova pozrieť. Veľmi rád. Ahoj. Ahoj. Tak to vyšlo, Murko. Naozaj sa nám podarilo vyčariť kráľovnú vločku. Mám chuť si ešte raz zaspievať všetky naše zimné pesničky. Čo ty na to? Murko, na tebe je skvelé to, že ťa netreba dvakrát prehovárať. Tak poďme na to!